Ja vás vítam opäť pri ďalšom kurz Excel type číslo 111 a ten je zameraný ako označiť aktívnu bunku tak, aby sme videli, v ktorom stĺpci a v ktorom riadku je. Tak keď sme to riešili použitím makra a to makro vlastne vyfarbilo stĺpček, riadok a tú bunku teda zvýraznilo inou farbou. No a my takéto niečo môžeme privítať alebo nájdeme v najnovších aktualizáciách Microsoft Excel. Čiže keď ja prejdem do karty zobraziť, tak tu máme bunka zamerania. No a keď ja teda na tú bunku kliknem, tak máme pekne zvýraznenú tú bunku, ktorá je práve vybraná, ktorá je aktívna. Ja mám aktuálne nastavenú takúto červenú alebo ružovú farbu, to môžete zmeniť kedykoľvek, keď prejdete do šípočky tej istej možnosti bunka zamerania a zvolíte farba bunky zamerania, čiže zvolím napríklad takúto mentolová farba, no a čiže to si môžete pripraviť alebo vybrať podľa vlastnej ľubovôle. A čo je ešte dôležité alebo zaujímavé, že v tejto možnosti máme automaticky aktívne zobrazy, automatické zvýraznenie, čo je vlastne dôležité, že keď hľadáme nejaký údaj, ukážem, čiže prejdem do karty domov a v pravej časti nájdem nájsť a vybrať a zvolím hľadať, tak skúsim nájsť slovo, ako mám tu napísané slivka, môžem malým alebo veľkým a hľadať ďalej mi to zvýrazní, takže toto funguje rovnako aj pri takomto spôsobe alebo pri takomto vyhľadávaní. Verím, že toto je zaujímavá funkcionalita, že nájdete jej využitie, opodstatnenie a teším sa spolu s vami na ďalšie tipy a triky. Majte sa.